tam cestičky vodia, bladné a zaprášené. Boom!
Evo, vidite, nema tu. Dobri djem. O, dobri djem. Raga moja omladino, Ako čo? Čo mudruje? Ja pijete teraz. Bitna je lopata. Oh, yeah.
Kolica je ponižnjaci robijela. Povijenci, aj kto? Jaroslav? Ni, nek se nahran taktika. Zorče s tih strama bi se ja ne prepadil do garadu. Nježnje. Nježnje, pekne, a pomalje. E. Jemlje, jemlje, ako dođemo. E, tak, tak. Teraz povedz, čo si chcel. Keby ti vypadla. Aha. To je dokiaľ bude. Myslíme. A čo teraz, jeho s pivom a mne s osekom? To je švagri. Oni že ešte sú to farby, si ja ten chce celiť, ktoré sú to budete farby, ktoré ste prepoli. Čo? Richtar. Napad je úst, kde ho ani vrátajte. Tak švagor, keď zjeba siahnu rýdze, onak nemôže, onak sníma. Onak šuší, čak? No.
Я що прийшов, а я що так, що людьми питаю. Я що не пішов. А що кладемо на ту гор? А не вони. Але, ну не всі ходять. Ти що ти сміло? Ні, ладно. Чи розміром ще одзе? Ні, сім, та йдемо. Ай, на глепі. Мені пустимо за годину і тому. Другу, ай, другу. Все вито. Ајтано што гор дај, спој. Ај дај до прошетки јаш тим трчиш. Добре. Ни, ти си вас рвага, ви си вас рвага. Чи то хитро иде? Хитро. Три минути мам телу ви прави. Ајде кукај потом ништо. Ешто не е против грабни. Ти мислиш жит ништо оце не види? Оце ба не види. Немаш башкети? Рау. Аво, блеце, пролили, гасет, пол сантиметра гор. Ева страна. Е, што е то? Дочка ниеш, не разрал. Ова е то? Да. Кога ќе шеци? Шеци, ќе се опоцим од тежин целоите. Ама крепте, ако не може да иде, а? То е то. А у дочка е, бака, та не ова 30, ова е биде раз, не е? Хайде. Нара, пришко. Држте ми лојтри, не бъде, ако се уцикат. Скоро не. Я же все учека, да? Лем нет, ба. Я сам сказал, добре, то уж винзе пон попри, допичи. Кери кука, а, добре. Винзе, по су не веле? Да? Не мало би. Мож, дай ми кому. Ты обе си не спали. Да, я обе си не спали. Ну, я играю. Я со глушники ставлю. Да, лепи не вижу. To je beton. Bravo. To je. To je to? Dobre. Dobre. Jebo manu dugavu. Pa tu bi jas minčo zele duo. Tu ne možeš preći. Ne možeš preći. Porazi. Pa tem nije dva, tem nije dva, boja ću djeti kupiti. Višlo mi kao popri, a? E, meni je utjeraj ti oće ban. Tako ima handru tam voljaku. Nešto znači problem, krivi je pominjik pića mu materina. No. Ale... Ono što mi gajemo 10 sekund je zeleno, ali potom ješće 15 drži je červeno, ali 15 je nedovolje toliko to kada bi pustio. Ali se predloži na 5 sekund. Nem, ne može ješće, misli pre 3 mjeseca. Budete tak troška. Ja sam mu što urgirao. Nešto na raj najazma jebe to da kaže kriva, krivi je mur. No. Dobro, ali vješ. Ali vješ. Počuvaj, ja. Počuvaj, ma. Ili ja i doranju pizi, pa miš moj nikom niš. Takže otpadaju, potom budeme s klinami robit zatipljene, gotovo. Potom nekri, ali križom, jedna od druga se bude zatipljene. Vlado, Vlado, preparkiraš kombi? Tak mislim. Priđi pred njevo. Ko je potom dalje? Vlada, tuto, bliži je imaj. On njim tako. To manječu bol. E, nije buđe me za štvrtu u masi. A u stvari to je treća, dobro, buđe. To je to. Ja sam dobro, ovaj hiltikovak donesi jeme horni u reku za te kruvaj. No bloč, nema, donesi je. Kaj ti to? Kupni na jedno okoljem.
Пишемо ями, кеди дозавтра руца, де мурвать поново. Да. Пишку мати мусі, криво, мам мусі ебем. Торбов ти загравали, я сіди. Ну там оцю, пані, джесу, це було дома не було. Де ти було, гражданина, так? Кукні ще раз, річко, попусіла. Не прийде, то ніхто бачить так, що вулиця. Я ще не хочу вам мовити. Стримуєш, що на ньому, так? Так. Браво! Дай мені вкази циганю. То се закрути, а главку для главку вивертать, а нулем положить, я й заліпить спитування, може витягнути нулем. Правий владу, зато же главка... Син заліпить? Син. Супер, не стігнемо то. То си, да си прийшов 3 секунди дрів. Не можем прийти. 3 секунди дрів. Ані 3. Виверта вас, Сергій Живот, я не виверта. Захрепнув. Бог ся, тот начин трафить. Це горка. Зараз ти прикладу. Будем такой найважнейший можно, ай. Кукай, Михал! Пішко, дайте гнідь розшир лойтру гор скрозь до верха, чи спробуємо ще заліпити шроф і завертати тут. Dobre, daj mi traku. Ježiš. Vrte, natije to djeri. Natije to, a? A to to vihnjak. To vihnjak. A i tak je pogrešni sa šrofina, ne može to zakrući nijako. Rekuj bicikla. Nije daj. Možda kako si nije zabilo. Nije može to. Daj bali. Зараз мила твій задаток буде. Так, направить, аби со склопки обіде. Аби со склопки обіде. А ми його ждали, прийде так, як ми не щастя. Так, аби його не щастя. Що є? Доброго віду, що є? А ти трой до того? Значи, ти трой каже, що до вас є тут. Ладно, ні, є тут, є Бог. Не може. Ja bih se... Zdravo, da ja tu sam ne vidim. Vidjela nijako divani, da ti ja... Do zad kuma, a ja vješ nabiti gdje te i pokali, bo ja to sam zadržala. Jedin to mi je kad maš.
Ktoré sa menuje 13. október, Deň oslobodenia Kisáča. Uskutočňuje sa v rámci 250. výročia príchodu Slovákov do Kisáča. Pri tejto príležitosti chcem privítať vzácnych hostí. V prvom rade pozdravľam predstavníka Subnorograda Novog Sada, gospodina predsednika Milovana Vujića i gospodinu Mariju Arar, sekretaricu. Pozdravujem tiež pána Richtára, Jána Vozára. Pána predsedu miestneho odboru Matice Slovenskej v Kisáči Rastislava Surového. A tiež aj nášho pána riaditeľa, ktorý je tu domáci, Miloša Kostovského. Október nám pripomína obete vojny. Musíme povedať, že dnes si nespomenieme len na obete druhej svetovej vojny, ale aj tých neskorších vojen. Lebo je veľmi dôležité, že tí ľudia, aj deti, dali svoj život. Ich krv zotrela všetko zlé a darovala nám slobodu. Preto my lietame bezpečne. Ďaka im spĺňame sny. Spĺňme aj nedožité sny. Nezabúdajme na nich. Nezotierajme. Lebo národ, ktorý si neváži minulosť, nemá ani budúcnosť. Prosím pána riaditeľa, aby sa prihovoril. Nech sa páči.
uvaženi pritomni, predstavitelja bojovničke organizacije, predstavnici Subnora, pan predseda Radimjesnega spoločenstva, pan predseda Matice Slovenskej, mili pritomni, važeni žijači. Jednom je neko rekao da sloboda, da je to u stvari naša šansa da postanemo još bolji i još uspešniji. Ali sudbina tu šansu nije dodelila svakome. Mnogo je mladih ljudi, mnogo je hrabrih devojaka i hrabrih mladića dalo svoj život u narodno-oslobodilačkoj borbi protiv fašizma. Ali taj slobodarski duh, ta ljubav prema domovini u srcima mladih generacija i dalje postoji. Svedoče o tome literarni i likovni radovi naših učenika. Škola će nastaviti i u budućnosti da razvija taj duh slobode, da razvija tu svest o tome da domovina, sloboda i mir se mogu braniti i znanjem, ali pre svega i lepim vaspitanjem. A nakon će bi sam čel povedat že na hrdinske dijelo všetkih partizanova, všetkih prvih bojovnikov si budeme hrdo, s hrdosťou a večne pamätať. Ďakujem. Molim predsjednika Subnora grada Novog Sada, gospodina Milovana Vujića, da se obrati prisutnima. Dragi građani ove mesne opštine ili mesne zajednice, pozdravljam predsjednicu, moju koleginicu, pozdravljam predsjednika mesnog odbora, pozdravljam direktora Matice, pozdravljam najviše ovu lepotu, omladinu, ovu decu. Nadam se da, malo sam izgubio nadu, ja sam već 84 godine, izgubio sam nadu da će biti omladine, ali evo, vi ste jedini pokazali u Vojvodini celoj, gdje god sam bio, učenika nije bilo. Samo vi to negujete ove tradicije. A ja vam kažem, ovaj spomenik što imate, on govori koliko je žrtava palo za oslobođenje ovoga mesta Kisača. U to ime ja ne bih da držim neki politički govor. Hvala vam što ste pozvali u nadi da ćemo negovati tradicije narodne oslobodilačke borbe. U to ime sve vas pozdravljam i želim da ovaj dan obeležite pristojno. Hvala lepo. Obeće zaslužili, aby sme ich uctili, tak budeme klásť vence a kvety. Sada ćemo pristúpiť k polaganiu venaca i cvetia. Minutom čutamo, odamo počast palim borcima. Molim za tišinu. Slava im. Sada bih prozvala ovu zlatnu dečicu,
Nemicu Kolarski i Uroša Đorđevića da recituju. Slobodu zemlje, ja sam mlad pao, u istinu što si dala nisam sumnjao, zbog mene za tebe zemlja na miru živi, sećajte se nek to ste živi. Suvi se zoslavo 13. oktobra, a ako sam už spomenula, je to 250. výročie príchodu Slovákov do Pisača. Mali sme literárnu a výtvarnú súťaž na tému Čo bieš o 13. oktobri, 13. október, deň oslobodenia Pisača. Tak by sme teraz pokračovali v udeľovaní odmien. Najprv by sme udelili odmeny za literárne práce. Počkáme, kým prejde. Prvé miesto za literárnu prácu získala Náďa Červená. Ja taktiež vyzvem Náďu Červenú, aby prečítala svoju prácu. Pisáč je dedina, ktorej bývam. Tiché a pokojné mestečko, kde sa každý s každým pozná. Tu bývam už od malička. Tu som urobila svoje prvé kroky a povedala svoje prvé slova. Ulice sú malé a ne každá z nich má svoje čáro. V centre dediny sa nachádza modrý pomník, o ktorom vám všeličo poviem. Veľakrát som už ako malé dievča počula o 13. októbri. Vždy som bola zvedavá, prečo všetci o tom hovoria. Z dejín Kisáčanov som počula, že v ten deň pred mnohými rokmi sa stalo oslobodenie našej dediny. Je to pre nás veľmi dôležitý dátum, že po ňom nazvali aj jednu našu ulicu. Všetko to, čo sa dialo v druhom svetovom boji asi v roku 1944. Našu dedinu obklopili Nemci a začali s nami bojovať. Kisáčania sa nevzdávali. Chceli si zachovať svoju dedinu, tradície a všetko to, čo mali. Naši občania boli partizáni a nepriateľa Nemci fašisti. Na konci dedine vyhnali všetkých občanov a streleli v tzv. Cigánskych jamách. Jeden smelý Kisáčan ich oklamal a povedal, že idú Rusi. Nepriateľa sa veľmi naľakali a začali utekať. V tomto boji zahynulo niekoľko našich občanov. Na ich pamiatku je vystavený pomník v strede dediny. Každoročne oslavujeme tento deň. Zoskupujeme sa pri pomníku, pamätáme na zahynulých a donášame vence kvetov. Teraz by som pozvala Teodoru Ďurovkovú, neprezradím, či je druhé alebo tretie miesto. Nech najprv prečíta prácu a potom prezradíme, o ktoré miesto ide. Nech sa páči. Miesto, kde som sa narodila, miesto, kde sa stále vraciam, miesto, ktoré nazývam domovom. Áno, mojim domom je dedina. Táto krásna dedinka sa volá Kisáč a nachádza sa v srdci Vojvodiny. Kisáč má svoju oslavu 13. októbra. Je to deň oslobodenia našej osady od nepriateľa počas druhej svetovej vojny. Vtedy vyše 1000 Kisáčanov kľačalo v cigánskych jamách a čakalo na výstrely guľometov nepriateľa. Veľa ľudí vtedy zahynulo. Podľa rozhovoru s mojimi prastarými rodičmi, ten deň v roku 1944 všetci Kisáčania sa zachránili ďakujúc našemu spoluobčanovi, ktorý vedel hovoriť po nemecky a nepriateľským vojákom prekladal, čo hovoril poštár, ktorý hlásil novinu, že sú blízko Temerínu ruskí vojáci a tým zachránil ľudí. Každý rok si v tento deň spomíname na tú časť dejín našej osady. Teodora Ďurovková si zaslúžila druhé miesto. Nech sa gratulujem. Ďakujem.
a tretie miesto, ako čo už predpokladáte, získala Vanessa Sludilová. Čo viem o 13. októbri? 13. október zvláštna udalosť, ktorú si pripomíname v Kisáči každý rok. V roku 1944 sa odohrala tragická udalosť. Všetko sa udialo na cigánskych jamách. Druhá svetová vojna bola v plnom prúde na mnohých frontách a mnohých štátoch sa viedli boje. Tak ani malá dedinka Kisáč nebola výnimkou. Nevinní ľudia, muži, ženy a deti boli vyhnaní ku cigánskym jamám s cieľom, aby boli zavraždení. Už sa rozlučovali so svojím životom, keď ich kisársky lekárník zachránil svojim múdrym rozmýšľaním a dobrými skutkami. Odišiel. Ľudia zostali pri živote, ale predsa dedina pretrpela straty. Okolo 20 domov bolo zbúraných, zapálených a poškodených. Všetci dedinčania si navzájom pomáhali, aby prežili ťažké a strašné chvíle. Už 79 rokov si pripomíname tieto rôzne udalosti a hovoríme, bolo prešlo, nech sa nezopakuje. Nasleduje výtvarná súťaž. Prvé miesto na výtvarnej súťaži obsadil talentovaný Ivan Gaško. Je to Ivan Gaško? Ivan Gaško. Dobre, dostane neskôr odmenu aj diplom. Druhé miesto si zaslúžil za krásne stvárnenie Dňa oslobodenia Kisáča William Bažík. Tu je William. Nie? Ďalšie druhé miesto patrí Sofii Lačukovej. Sofia, nech sa páči, gratulujem. Máme dve tretie miesta. Tretie miesto získala talentovaná Valentína Záborská. Ďalšie tretie miesto Náďa Čemanová. Sada bych zamolila Miroslava Jakuša, da zarecituje pesmu Domovina od Dušana Vasiljeva. Izvoli. Domovina, to nije mrtva gruda koja nas gvozdenom rukom veže. To je ljubav za oblak što plovi ovuda, za pesmu što se ovdje rasleže. Ljubav za klasije što bogato buja, za ruže što su na grobljima svele. Za tresak letnjeg besnih poluja, za tugu ptica koja se sela. Domovina, to su sve one spone kojima nas život za se spaja. Radost, pa naša zvona za zvone. Plata majčinog zagljera. Domovina, to su želje, tajne, magla što preko polja plovi. To su naše bajke, pesme. Domovina, to su svi naši snovi. Pesmica Moja otačbina od Alekse Šandića koju će prezentovati Vojin Stepanović. Ne plačem, samo s bolom svoga srca, rad zemlje ove uboge i gole. Mene sve rane moga roda bole i moja duša s njim pati i grca. Ovdje, u bolu, srca istrzano, ja nosim kletve svih patnja i muka i krv što kapa s dušmanskih ruka. To je krv moja, iz moje hrane. U meni cvile duše miliona. Moj svaki uzdah, svaka suza bona,
njihovim bolom vapije i ište. I gdje god je srpska duša koja, tamo je meni i otačbina moja. Moj dom i moje rođeno ognjište. Zaverom bi sam htjela pripomenuć ešte mena, kim su tu djeci. Kisa 14. oktobra 1944 agresijom okupantov počas prehljadki osady zahynuli. Zuzana Bičerová 74 ročná, Zuzana Ponigerová 68 ročná, Alžbeta Sabadošová 39 ročná, Ondrej Ožvát 58 ročný, Anna Gašková 42 ročná, Jan Abelovský 56 ročný, Julia Arňašová 36 ročná, Michal Halaj 71 ročný, Michal Madacký 6 ročný, Mária Madacká trojročné dievčatko. Taktiež by som sa chcela poďakovať našim sponzorom odmien škole, papierníctvu, predajni Renáta a Jasninmu Edenu. Nakoniec zakončíme poeticky. Predtým, než sa presunieme do centra k modrému pomníku. Mňa oslovila báseň, ktorú som ako žiačka recitovala, nebudem ju celú recitovať. Len tri strofy, je to báseň od Michala Babinku. Vlasť. Keď poviem neznámy priateľ, že rád mám túto zem, nuž viem, čo myslím, i viem, čo vravím, i viem, čo chcem. Láska je naša k vlasti, nie láska chvíle, hodiny, dňa. Láska, tá k vlasti, je život. Život pre teba i vás, pre nás i mňa. Láska je k vlasti život. Človek ju snom i skutkom stavia. Malá alebo slabá. Ona je matka. A matky sú veľké. Tak ľudia naši vravia. Ďakujem. Deti za mnou v kolóne pešo chodníkom k modrému pomníku, aj tam bude program. Domovina, domovina,
ljubi nam do godina, lasko, lijeco jesina, jasno mjesto, jasno ljubo, svijeti ovo na rozara, zbjavice lavla šokca, čokce s tjebom nas. Neka čuje tužba meni, krvavi se vodi rat, prije ćemo mi uneti, nego svoje zemlje da. Prije ćemo mi uneti, nego svoje zemlje da. Kaznit ćemo. Pritomni, dobri dzień. Poštovani prisutni, dobar dan. Vítam vás na poriadaní, ktoré sa uskutočňuje v rámci 250. výročia príchodu Slovákov do Kisáča pod názvom 13. október, Deň oslobodenia Kisáča. Chcela by som privítať v prvom rade, želím da pozdravím predstavníke Subnora Grada Novog Sada, predsednika Milovana Vujića i sekretaricu Mariju Arar. Dobrodošli. Chcem tiež privítať pána Richtára, Jána Vozára, aj pána Branka Predojeviča, aj všetkých vás, ktorí ste tu prítomní. Máme aj hostí zo Slovenska, vítajte. Teší nás, že ste tu spolu s nami. Znači, želím sve da vás pozdravím, sve prisutné, koji želite da odate počast palim borcima u Drugom svjetskom ratu. I nećemo danas odati počast samo u Drugom svjetskom ratu, jer smo imali pale borce i u kasnijim ratovima. Znači, danas se sjećamo svih žrtava koji su pali za slobodu. Teraz prosim pana Richtára, aby se ujel slova. Draženi pritomni, mile dječi, dami a pani, krásny dobrý deň prajem tomto slavnostnom dni 13. októbra. Deň, keď sme sa znovu zoskupili na tomto, môžem povedať slobodne, svetom mieste pre nás, že zdávame hold a česť našim padlým bojovníkom za slobodu, v ktorej my žijeme už 79 rokov. Boli sme prítomní na programe a kladenia vencov v škole a vidieť tú radosť detskú, tú ochotu, môžem povedať slobodne, že Kisáč má budúcnosť. A ďakujúc dobrým učiteľom a školskému kolektívu, deti budú vedieť si ceniť toto, čo my dnes máme, túto slobodu, v ktorej žijeme. Ešte raz všetkým prajem krásny dobrý deň, tento slávnostný deň, keď zároveň oslavujeme 13. október, deň oslobodenia Kisáča, deň našej osady a 250. výročie príchodu Slovákov do Kisáča. Tak užime si to spolu a tiež môžem vyjadriť, aj chcem vyjadriť veľkú vďaku našim partnerským, priateľským hosťom z holčianskych Nemiec a tiež očakávame aj zo Zvolenu
hosti, ktorí nám zveličujú túto našu oslavu, tak večer, gala, koncert a všetko ostatné. Tak ďakujem vám, že ste aj vydvojili svoj slobodný čas a prišli dnes, aby sme spoločne zdali úctu a čest týmto našim hrdinom, ktorí padli pre nás, pre našu slobodu. Nech je večná sláva a vďaka za všetko, čo urobili pre nás. Ďakujeme. Molím predsednika Subnora grada Novog Sada, Milovana Vujića, da kaže par reči. Poštovani građanke Zača, poštovana omladina, poštovana deco i uvaženi gosti ovog jubileja. Ispred Subnora grada Novog Sada želim da vam čestitam ovu godišnicu i da odamo priznanje onoj ploči tamo ispred škole koja govori koliko je života dato za oslobođenje Kisača. U to ime želim vam dobro zdravlje, da i do godine dočekamo i vidim da imate mladost ovde, to je velika stvar. Ja sam bio na mnogo skupova, a omladine nema, ali vi ste jedini koji gajite i nadu da će ova deca naslediti nas matore. Hvala vam i sve najljepše. Hvala. Predtým, než pristúpime k ukladeniu vencov, chcela by som zdôraziť, lebo všetci neboli pri škole. Mali sme odmeňovaciu literárnu a výtvarnú súťaž na tému Čo vieš o 13. októbri a aj 13. október, Deň oslobodenia Kisáča. Bolo 23 výtvarných prác. Chcel by som pochváliť profesora Michala Ďurovku, ktorý spolupracoval so mnou, aj triedy 5.1 a 5.2. Z tých tried sme vybrali odmeny, teda žiakov, ktorí sú talentovaní a ktorí mali vynikajúce výtvarné práce. Oni pri škole dostali odmeny. Spomeniem ich mená. Prvé miesto obsadil Ivan Gaško. Druhé miesto delia William Bažík a Sofia Lačoková. Tretie miesto delia Valentína Záborská a Nadia Čemanová. Za literárne práce odmeny získali žiačky zo 6.1. Mala to na starosti profesorka Anna Gašparovičová, za čo jej tiež úprimne ďakujem. Prvé miesto obsadila Náďa Červená, ona je tu. Druhé miesto Teodora Ďurovková, tiež je tu. A tretie Vanessa Súdiová. Chcela by som sa tiež poďakovať aj profesorky Ankici Čorlí, ktorá mala na starosti srbské recitácie. A tiež by som spomenula aj sponzorov, lebo bez nich by sme teda nemohli toto organizovať. Odmeny pripravila škola, papierníctvo majiteľky Svetlany Blážičovej a predajňa Renáta, za čo im srdečne ďakujeme. Tiež kvety daroval Jasmín Eden. Teraz by tíško išla hudba, posmrtný marš, ktorá je priliehavá, keď sa kladú vence. Sadete mu polako pristúpiti polaganju venaca. Thank you.
Dakujem aj djećom, aj mamam, hvala deci i mamama koje su pripremile cveće, a dakujem aj Mariji Petrikovej, a Mariji Gaškovej. Sada bih zamolila Uroša Đorđevića i Milicu Kolarski da recituju pesmicu koju sam ja napisala. Izvolite. Ja sam lad pao, u istinitost ideala nisam sprumljao. Zbog mene za tebe zemlja na miru živi, sećajte se nas dok ste živi. Hvala. Sudomovina od Dušana Vasiljeva. Domovina, gruda koja nas gvozdenom rukom veže, to je ljubav za oblak što plovi ovuda, za pesmu što se ovde rasveže. Ljubav za plasio što bogato buje, za ruda što se na grobljima sraja, za tresak letnih besnih oluja, za tugu ptica koja se sela. Domovina, tu su sve one spone kojima nas život za se spaja. Radost, kad naša zvona zazvona, toplota majčinog zagrljaja. Domovina, to su želje, tajne, magla što preko polja plovi, to su naše bajke beskrajne. Domovina, to su svi naši snovi. Pozvala bi Paljka Kovača, ktori iz radosti opisao na temu Čovjemo 13. oktobri. 13. oktober. Každi rok svi pripominame 13. oktober ako djen oslobođenja naše osade druge svjetove vojnje. Mnogokrat mi moja prastarka raspravala ako to bolo. Našu djedinu okupovali fašisti, a ničili domi, a obivatelje ustrijeljali. Ten 13. oktober boli obivatelja vihnani do ciganskih jam, a tam kljačali na kolinah, a čakali čo s njimi bude. Medi njimi bola aj moja prastarka, ako male djevča, čakala čo s njimi bude. Naštestje se jedin človek obliekol do nemeckej rovnošati, a na motorke prišiel ku vojakom, povedal im, že Rusi sa blížia, a že obkolesujú dedinu. Nemeckí vojaci sa nalekali, že ich Rusi zabijú, a tak utiekli z dediny. Skôr než opustili osadu, ju podpálili. Mnohí z našich predkov v tej vojne zahynuli a boli zranili. Na ich pamiatku sú v našej osade vystavané pomníky padlým bojovníkom. Jeden je vo dvore základnej školy, druhý v strede osady a ten je aj najväčší. Nasledovný je v ciganských jamách, aj v tomto roku si budeme spomínať na udalosti druhej svetovej vojne a na pomníky položíme vence a kvety, tie ľudia si to zaslúžili. Sledi pesmica Moja otadžbina od Alekse Šantića, koju će prezentovati Vojin Stepanović. Ne plačem, samo s bolom svoga srca, rad zemlje ove uboge i gole. Mene sve rane moga roda bole, i moja duša svim pati i krca. Ovdje u bolu srca istrzana, ja nosim kletve svih patnja i muka, i krv što kapa s dušmanskih ruka. To je krv moja, iz moje hrana.
u meni cvile duše miliona. I svaki moj uzdah, svaka suza bona, njihovim bolom vapije i ište. I gdje god je srpska duša koja, tamo je meni i otadžbina moja. Moj dom i moje rođeno ognjište. Eto ga. Hvala. Poprosila bi Somžijačku, Hanu Agarsku, a po njej Miloša Privizera, aby prečítali svoje slohové práce, nech sa páči. Kisač, detinka, ktorá sa nachádza u rodnej Vojvodine, nedaleko Nového Sadu, oslavuje 13. október ako deň oslobodenia od okupátorov v druhej svetovej vojne. Dlho som nechápala, prečo oslavujeme 13. október. Pre mňa to bol iba obyčajný deň. Nedávno mi starí rodičia vyrozprávali, že 13. októbra v roku 1944 počas druhej svetovej vojne udiala sa zvláštna udalosť. Nemecké vojsko napadlo Kisač. Hnali ľudí von z domov do cigánskych jam na konci dediny. Tam mali povraždiť všetky ženy, mužov a deti. Tých, čo neposlúchali a nechceli ísť do jam, razom zavraždili a zapálili im domy. Kým čakali, čo sa s nimi stane, jeden smelý Kisáčan sa rozhodol prerušiť do nemeckého vojáka, prísť na motorky k Nemcom a oklamať ich, že prichádzajú partizáni. Nemecké vojsko sa zľaklo a utieklo. Odtedy oslavujeme 13. október ako deň oslobodenia Kisáča. Vtedy som pochopila, že 13. október nie je ako iné dni, ale je veľmi dôležitý pre občanov Kisáča. Na tento deň si každý rok s úctou spomíname. Týchto 250 rokov od príchodu Slovákov na Dolnú zem sa stali katastrofálne veci a ja vám o jednej poviem. 13. októbra 1944 roku bol najhorší rok, čo Kisač zažil za 250 rokov. 13. októbra bolo oslobodenie Kisača od nemeckého okupátora. Bolo to v druhej svetovej vojne najväčšia vojna, čo ľudský rod zažil. To sa stalo v ulici 13. október, alebo tzv. Cigánske jamy. Tento smutný zážitok si pripomíname každý rok. Navzájom by som nechcel byť v ich koži, ľudí, čo trpeli všetko toto, a daj Bože, aby sa takéto niečo nestalo ešte raz. Ďakujem Milošovi Privizerovi. Poprosila by som Náďu Červenú, ktorá získala prvé miesto na literárnej súťaži, aby prečítala svoju prácu. Náď je dedina, v ktorej bývam. Tiché a pokojné mestečko, kde sa každý s každým pozná. Tu bývam už od malička. Tu som urobila svoje prvé kroky a povedala svoje prvé slova. Ulice sú malé, ale každá z nich má svoje včáro. V centre dediny sa nachádza modrý pomník, o ktorom vám všeličo poviem. Veľakrát som už ako malé dievča počula o 13. októbri. Vždy som bola zvedavá, prečo všetci o tom hovoria. Z dejinky Sáčanov som počula, že v ten deň pred mnohými rokmi sa stalo oslobodenie našej dediny. Je to pre nás veľmi dôležitý dátum, že po ňom nazvali aj jednu našu ulicu. Všetko to, čo sa dialo v druhom svetovom boji, asi v roku 1944. Našu zeminu obklopili Nemci a začali s nami bojovať. Kisáčania sa nevzdávali. Chceli si zachovať svoju dedinu, tradície a všetko to, čo mali. Naši občania boli partizáni a nepriatelia Nemci fašisti. Na konci dediny vyhnali všetkých občanov a strieľali v tzv. Cigánskych jamách. Jeden smelý Kisáčan ich oklamal a povedal, že idú Rusy. Nepriatelia sa veľmi naľakali a začali utekať. V tomto boji zahynulo niekoľko našich občanov. Na ich pamiatku je vystavaný pomník v strede dediny. K
Každoročne oslavujeme tento deň. Zaskupujeme sa pri pomníku, pamätáme na zahynulých a donášame vence kvetov. Ďakujem pekne za vynikajúcu literárnu prácu. Predtým, ako čo spoločne pôjdeme na cigánske jamy, aby sme aj tam vzdali hold padlým, poviem ešte niekoľko slov. Náš modrý pomník, kysácky, koľko som zistila, je jedinečný. Nikto nemá modrý pomník v strede osady. Je to veľmi pekne, že je takto zriadený, vďaka všetkým, ktorí sa pričinili. Aj vďaka, že máme konečne hviezdu, lebo ako som počula, bola dvakrát ukradnutá, čo je nie pekne voči tým ľuďom, ktorí zahynuli. Teda, naša hviezda a modrá slovenská farba symbolizujú novú nádej, že tí, ktorí umreli, neumrejú nikdy. Oni budú žiť v našich srdciach. A nech vládne medzi nami, našimi bratmi, Srbmi a všetkými, lebo aj mnoho srbských vojakov zahynulo, láska, tolerancia, boj za lepšie zajtra na mierumilovný spôsob. Nech nikdy nebude vojen. Samoda ráta nebude. Vážení prítomní, v mene Zväzu združenia bojovníkov z Kysáča,
Vás sem srdečne privítať, našich hostí. Pozdravujem i naše drage goste iz Subnora grada Novog Sada, predsednika Milovana Vujića i sekretaricu Mariju Arar. Tiež chcem privítať pána Richtára, Jana Vozára a tiež Miroslava, ktorí sú spred miestneho spoločenstva. Vítam aj vás, bojovníkov, ktorí ste bojovali aj v tých neskorších vojnách, aj vy všetci ostatní, naši Kisáčania, ktorí ste tu. Som šťastná, že ste prišli vzdať hold padlým, lebo oni zomreli pre nás. Ich krv je vyliata za slobodu, čo označuje aj táto červená hviezda. Ja by som vás prosila, aby sme minútkou ticha vzdali poctu a potom položíme vence. Nech nie je večná sláva. Sláva. Na neki nije mrtva gruda, koja nas gvozdenom rukom veže. To je ljubav za oblak što plovi ovuda, za pesmu što se ovde rasliže. Ljubav za klasije što bogato buja, za ruže što su na grobljima svele, za tresak letnjih besnih oluja, za tugu ptica koja se sele. Domovina, to su sve one spone kojima nas život za se spaja. Radost kad naša zvona zazvone, toplota majčinog zagrljaja. Domovina, to su želje tajne, magla što preko polja plovi, to su naše bajke beskrajne. Domovina, to su svi naši snovi. Pogledaj, samo. Vojin Stepanović će recitovati pesmicu Moja otačbina od Alekse Šantića. Izvoli, glasno. Ne plačem, samo s bolom svoga srca, rad zemlje ove uboge i gole. Mene sve rane moga roda bole, i moja duša s njim pati i grca. Ovdje u bolu srca istrzana, ja nosim kletve svih patnja i muka, i krv što kapa s dušmanskih ruka, to je krv moja, iz moje hrane. U meni cvile duše miliona i svaki moj uzdah, svaka suza bona, njihovim bol vapije i ište. I gdje god je srpska duša koja, tamo je meni i otačbina moja, moj dom i moje rođeno otmište. Ćao. Sme si takto ucili pamiatku na našich padlých. Teda teraz sa vidia aj mená. Sme zosilnili to okolo striebornou farbou. Ďakujem všetkým, ktorí pomohli pri realizácii, aby sa zriadil aj pomník v centre osady, teda všetko, aby sa olíčilo, aj hviezda, aby sa položila. Aj túto, teda všetkým, ktorí sa pričinili, aby sme si tento 13. október v rámci 250 rokov príchodu Slovákov do Kisáča zapamätali. A aby sme nikdy nezabudli na tých, aby sme ich neznehodnocovali, aby sme ich nezotierali, ale aby sme vedeli, že oni zomreli pre nás a my máme preto slobodu. Ďakujem pekne. See?
праздника, яй, мили Боже, кто ми в болясях моих поможе. А в тем час пришла девча на воду. Види при реке вояка лежать, зляклося вельми, а зачло бежать. Лицом поляла,
žila mojom zastala. Upadla duša jeho do boja, žalost nje zvolal, ah, cera moja. Smutnie, gorko plakala, veci aj ona oca poznala. Zalekala smutnie, gorko plakala, okolo hrgla oca objala. Voda sa šumi do mora beži, vjerka na hrudi ocovej leži. A nedjalje sova zauka, vjerke od žalju srdiečko puka. Nad marnim svetom burka zabrala, već ta zo sveta pomoh ih zala. Bolo to na jar, keć kvitli kveti, taj šli za matkou dva krasne kveti. Bolo to na jar, keć kvitli kveti, taj šli za matkou dva krasne kveti. Horela lipka, horela, horela lipka, horela, pod njoma mila, pod njoma mila, horela lipka, horela, pod njoma mila sedjela. Hej, dječje, voda zvora, bistra je ako ja, toči se okolo, okolo jabora. Dječje, voda zvora, bistra je ako ja, toči se okolo, okolo jabora. Keď na nju iskri padali, keď na nju iskri padali, šecija mlađenci, šecija mlađenci. Narodno osvobodilački boj Kisači počeo razom do prihodu sem okupačnih sil. U 1941. roku, keď prišli okupanci, v Kisači už bola dosť silna partajna organizacija počitajuc 15 členov, čo kandidáti, čo členovia strane. My sme sa ešte pred vojnou chystali na boj, lebo taká bola stranická direktíva, aby sme si chystali aj zbranie, čo je potrebné, lebo nadchodí boj. Už 7. júla bol formovaný kisácky partizánsky oddiel, počítajúc zo 6 členov. A to boli 4 bratia Kardelisovi, Ondrej, Pavel, Michal a Jan, Jan Pálik a Jan Hložan. Ten oddiel účinkoval, hoci pozdejšie bol trošku aj po niektorých súdrovia zahynuli, ale ten oddiel predlžil ďalej boj do kraja vojny. My sme mali dosť silnú oporu, podporu vlastne našich ľudí. V Kisači bolo hodne bázov. U Jana Čepliho, u báťa Miša Gombára, Jana Martinku, Gombára Kalapoša a zvlášť báza
u Albertov tatu, na prikad. Oslobodzovac jeho boja utkvel mi tento prípad ako jeden ťažký, tragický, práve preto, že v ňom zahynul náš najlepší kamarát, súdruh, bojovník Andrej Šranka Alexa. Bolo to koncom júla mesiaca, keď novosadský partizánsky oddiel účinkoval na teritórii Čenejských Salašov a v okolí Kisáča. V júni mesiaci odhalené bolo hodne členov Národno-oslobodzovacieho ilegálneho výboru v Kisáči, takže do žaláru padli doktor Janko Gombár, Janko Martinko, Michal Kardelis, Jan Mandáč, Jan Hrťan Molotov a iní. Medzi tým ilegálnych pracovníkov bolo v Kisáči i ďalej dosť. Koncom júla mesiaca okolo polnoci šli sme na stretnutie s Národno-osloboditeľským výborom v zložení vedúci skupiny Michal Kardelis, Andrej Šranka a ja. Ostatní členovia skupiny, Miško Ferko, Pavel Ďurovka a Jan Strehársky, zostali v báze. Keď sme prišli v blízkosti Kisáča, cítili sme sa ako doma, cítili sme sa ako pánovia našich polí a tak sme sa aj chovali. Ticho sme si spievali Varšavianku a viedli sme Ondreja Šranku, ktorý bol mesiac predtým ťažko zranený, popálený na Dorčovom sálaši, keď ho obkoleseli okupanti. Priblížili sme sa k jednej chmelnici, v ktorej boli skrytí, zakopaní okupanti, otvorili na nás paľbu z guľometov. V tom sme sa mi pustili bežať do najbližšej kukurice s trnišťom. Tam sme popadali a bránili sa, ako sme sa vedeli. Popri tom všetkom, popri tých všetkých utrpeniach, rád si spomínam a mám rád tieto naše vojvodinské polia, tieto naše kukurice, ktoré, ak bude treba, vždy sa stanú našou horou, našim prístreším a našim bastiónom. Kisáč bol oslobodený 13. októbra roku 1944. Toto sú fotografie spálených domov zo strany nemeckej fašistickej trestnej expedície tesne pred oslobodením Kisáča. Deň oslobodenia sa príležitostne zaznamenáva každý rok. Kisáčania sú hrdí, že vo svojich radoch mali pokrokovo zmýšľajúcich ľudí, ktorí sa dokázali v najťažších chvíľach. Slavik, naš korona.
Blahoželáme.
blagoželja, nek se plaće. Vidi se, da? Naši slovenski prijatelji, ja sam sada najprvo sam veoma pekne odjetovala za pozvanje, a tako slavnosti i kože je nam sve potušenje, što možemo s nami ostali, kako krasno je bilo 250. ročije prihodu Slovakov u Sača. Zarovim vam se ješće odmijedati mnoštvo dalših pozdravov od naših občanov od Zalikijanskih djevijec. Dnešný večer v rámci jednotlivých príhovorov zaznelo množstvo chvál na vás, Spišačanov. Ste ľudia charakteristickí tým, že ste priateľskí, že ste odhodlaní prekonávať rôzne prekážky, o čom svedčí váš historický vývoj. Ste ľudia láskaví, ste ľudia srdeční. A takých vás vnímam aj ja. Milí naši Spišačania, dovolte mi opriať vám do budúcnosti pri príležitosti tohto jubilea, aby ste naďalej v tejto obci robili všetko preto, aby vaša obec prekvitla, aby sa vyvíjala minimálne tak ako doposiaľ, aby ste spolu nažívali láske vo vzájomnej úcte, aby ste boli tak neskutečne priateľské, čo si aj my veľmi vážime a zároveň vám prajeme aj veľa zdravia a veľa lásky. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme za toto pozvanie a želáme krásne. Aby sme si pripomenuli tento krásny slávnostný večer. Matica Slovenska, pisač.
Jalši, ja pođem istoriju i delike rada mjesne svojčanstvo Čisač, mjesna organizacija Červenog križa Čisač. Radio Televizija Vojvodina. Andrija Mihajlova.